strieborná medailistka v kategórii bikini fitness. Upresni, prosím ťa, tú výšku. Do 164. Do 164 cm z Extra Fit Cupu. Ako sa cítiš potom, ako ti visí to striebro na krku? Úžasne. Za to všetko, čo som robila, veľmi dobre. Videla som ťa, vyzerala si krásne a prajem ti veľa úspechov do budúcna. To maličko, na ktorom musíš popracovať, na tom popracuješ a ja si myslím, že z teba raz bude určite nejaká tá hviezda. Ďakujem pekne. Ideš papať? Dám si vodu, dám si také sušené ovocie, na to sa teším. A to na bude celé. Ok, žiadne palacinky, vypražaný karfiol, jablko. Takže tak. Toto som tu počula. Vážne, ale ja by som si to dala. Dobre, utekaj. Gratulujeme. Čau. Ahoj. Toto bola Lucia Dorňáková, ja som Saskia Cakoci, za kamerou je Soňa Kolcunová a aj Stano Hricko, sme tým Islaps. Valéria Ronziková, ktorá je zlatou medailistkou v kategórii bikini. Čo to bolo ešte raz? Prosím vás, ja už v tých číslach sa nevyznám. Do 164 cm. Do 164 cm. Krásny úspech, tešíš sa? Až moc, neviem, ani neviem čo. Skoro som spadla zo schodov, ale v pohode. Chvála Bohu, že si nespadla. Povedz mi, čo ideš zjesť? Na sladké moc ani chuť nemám, ale asi čokoládu, ktorú mám v taške. Žiadem vypražený syr, karfiol. Ty nemáš rada vypražený syr? Dobre, a brinzové halušky? Dobre, ja už som sa zľakla. Nepoznám nikoho, kto by nemal rád. Tak. Dobre, gratulujeme sa celý tým Islaps a prajeme veľa úspechov do budúcna. Čau. Pekne, majte sa. Saskia Cakoci, Soňa Kolcunová, Stano Hricko, tým Islaps. A toto je ďalšia finalistka v kategórii do 169? Áno. Ako sa voláš? Karin Kolesárová. Karin, na ktorom mieste si teda skončila nakoniec? Na štvrtom mieste. A si spokojná? Áno, som veľmi spokojná. Ktorá súťaž pre teba to bola? Druhá, neregistrovaná vlastne. Kto ťa trénuje? Natália Renartová. Veľmi dobrá trénerka, som sa nesmierne spokojná. Pozdravujeme Natáliu Lenartovú. Čo pôjdeš papať? Určite pizzu, by som si chcela, ak ešte nejakú stíham a sladkosti určite nejaké, dobré si dám. Super. A kde ťa ešte uvidíme túto sezónu? Určite v Žiari nad Dronom, čo bude 22. majstrovstvá Slovenska žien, taktiež majstrovstvá Slovenska juniorov a chystám sa aj na Amix Cup. OK, tešíme sa, že ťa znova uvidíme na pódiu. Ďakujeme ti veľmi pekne za rozhovor. Gratulujeme k výsledku. Čau. Ďakujem veľmi pekne. Ahojte. Ďakujem. Ja som Saskia Cakoci. Za kamerou je Soňa Kolcunová z Metim Islaps. A toto je Sandra Horňáková, strieborná v kategórii nad 169 cm bikini fitness, je tak? Áno. Ako sa cítiš, si spokojná s výsledkom? Ale áno, samozrejme som spokojná. Bola to prvá súťaž tohto ročná, takže je to všetko fajn. Super, kde ťa ešte uvidíme? Predpokladám majstrovstvá Slovenska žien, možno Patriot? Áno, tam pôjdem určite. Možno sa podarí Európa? To uvidíme, to je ešte vo hviezdách. OK, budeme držať palce. Čo pôjdeš jesť? Čo bežne papám. Takže mäso, rýža ešte zatiaľ nie je na nejaký úlet veľký čas, takže... Ale tak nejaká čokoláda bola dnes. Ale určite bola. Aká bola? Lindka. A aká Lindka? Pomarančová Lindka. Mňam. Dobre. Dobre, ja som spokojná. Ty si spokojná. Všetci sme spokojní. V mene celého Islaps ti gratulujem. A teším sa, že ťa znova uvidíme na pódiu. Čoskoro. Čau. Čau, ďakujem veľmi pekne aj ja. Toto bola Sandra Horňáková. Ja som Saskia Cakoci, za kamerou je Soňa Kolcunová. Sme tým Islaps. Čau, tak nakoniec to dopadlo celkom bombovo a ty si skončila tretia. Gratulujem. Ďakujem veľmi pekne, no sama som prekvapená. Prišla som tu s tým vyskúšať si to a prvýkrát sa postaviť na pódium, no a fakt som nečakala, že skončím tretia a veľmi sa tomu teším. Chceš sa niekomu poďakovať? Áno, chcem sa v prvom rade poďakovať Martine Sedlárovej, ktorá mi veľmi pomohla so všetkým. A potom taktiež ďakujem tebe a Bikini Fitness Campu, ktorého som sa zúčastnila v februári. To mi tiež veľmi pomohlo. A tak. Ďakujeme aj my, si veľmi milá. Čo pôjdeš papať? Rysisky.
To je také slovo do boja, to sa mi páči. Kulturista tu išiel papať meso. Vy bikinárky sa mi fakt viac páčite. Máte väčšiu predstavivosť, čo sa týka toho jedla. OK, gratulujem v mene celého Islab týmu. Tešíme sa, že ťa znova uvidíme čoskoro na pódiu. Maj sa pekne, čau. Ďakujem veľmi pekne, ahojte. Ja som Saskia Cakoci, za kamerou je Soňa Kolcunová, Stano Hrickov a sme Team Islabs. Zlatá Olivia Čambalová v kategórii do 169 bikini fitness. Je tak? Tak nám povedz, aké máš pocity? Tak pocity sú veľmi ešte také, ešte moc tomu neverím, pretože to moje prvé, ako prvenstvo, odkedy vlastne som súťažila, takže je to ešte také čerstvé, no a tak je to úžasný pocit, keď nie prvý byť hlavne, hej. Komu sa chceš poďakovať? No, tak určite by som chcela poďakovať môjmu sponzorovi, ak môžem, Yamamoto, mojej trenérke Viete Chrťanovej a parťačke Katke Molnárovej a samozrejme aj môjmu priateľovi, že mi vlastne pomáha so všetkým a hlavne s malým, keďže chodíme do fitka a je toho dosť. Musím povedať, že Olivia je čerstvá mamina a áno, vyzerá takto, aj k tomu ti chcem zagratulovať. Ďakujem pekne, len to strašne letí, malý má už 8 mesiacov, takže ide to dosť rýchlo. No dobre, Olivia, povedz mi, čo budeš papať. Čo budem jesť? No, vieš čo, pre mňa to není niečo teraz také extra, že idem sa rýchlo najesť, pretože mám tak metabolizmus rozbehnutý, že fakt ako neobmedzujem sa nejako moc, čo sa týka diety. Takže mám dostatok aj sacharidov a tak, takže neviem, fakt teraz na nič ani nemám chuť. Ale určite asi niečo sladké si dám. Dobre, daj si. Kde ťa ešte uvidíme túto sezónu? Tak určite by som chcela vlastne ísť na Slovensko, to je taká automatika do žiaru a keď sa podarí, tak aj vlastne na Mix Patriot Cup. OK, ďakujeme veľmi pekne za rozhovor, gratulujeme v mene celého Islabs týmu a tešíme sa, že ťa uvidíme znova na pódiach. Čau. Ďakujem veľmi pekne, ahojte. Toto bola Olivia Čambalová, ja som Saskia Cakoci, za kamerou Soňa Kolcunová, Team Islabs. Toto je Helena Antalová, zlatá v kategórii nad 169 cm. Ani som veľmi nemusela rozmýšľať nad koľko to je. Si strašne vysoká. Ako sa cítiš? Ahojte, takže je to fakt super pocit. Teším sa a to, tá výška to tieto pánky robia. Nie, ona v skutočnosti vôbec nie je takáto vysoká. Čo budeš papať? Vieš čo, asi všetko. Uvidíme, čo kuchyňa dá, ale v prvom rade šup domov, malú dať spať a už potom ostatné. Toto je ďalšia mamina. Pre chvíľko sme tu mali Oliviu Čambalovú. Ako to robíš? Vieš čo, to tak asi mám po otcovi. Dedičné, takže ja môžem veľa papať. Ja práve, že keď nie som v diete, tak ja chudnem. Takže aby som nabral svaly, ja musím papať, veľa, veľa papať. Tomáš, super. OK. Dobre, na ktorých súťažiach ťa uvidíme? Uvidíme ťa na majstrovstvách Slovenska, predpokladám. Máš ambíciu sa nominovať na majstrovstvá Európy? Samozrejme, áno, pôjdem do žiaru. No veľmi sa teším, no uvidíme. Chcela by som tak ako minulý rok ísť do Santa Suzany, takže... Teším. Fakt sa ti tam tak páči, je tam hrozné počasie a všetky bikinárky čakajú do posledného dňa až do večera, kým pôjdu súťažiť. Naozaj sa ti tam tak páči? Počasie, ako to už je jedno, ako možno vyjde, možno nie, ale ja som už viac menej zvyknutá na to, že idem stále posledná z celej výpravy, úplne posledná. Dobre, Helena, ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor v mene celého Islabs týmu, gratulujem k výsledku a teším sa, že ťa uvidím znova na podiach túto sezónu. Čau. Ďakujem krásne za rozhovor, ahojte. Toto bola Helena Antalová, ja som Saskia Cakoci, za kamerou Soňa Kolcunová, sme Team Islabs.